jedno tekutinu v brušnej dutine. Pacient vracia z vratky s prímesou čerstvej krvi. Urobíme gastrofibroskopiu, aby sme potvrdili, či ide o žalúdočné vrevy. Áno? Čo myslíte? Zvolil kolega Zima správny postup? No, keďže nemáme k dispozícii centé, tak by som postupoval podobne. Ešte, že vás to viac ťahá k ženským orgánom ako k chirurgii však. Toho pacienta budeme musieť skôr či neskôr otvoriť. Nepoznáme zdroj krvácania. A v prvom rade ho musíme zastaviť, inak stratí toľko krvi, že padne do hemoragického šoku. Uvidíte. Dávam tomu pajacovi 10 minút, kým príde na to, že mám pravdu. Potrebujete ju mať? Nie. Ale mám ju vždy. Zavádzame kameru. Zväčšíme si to. Čo to je do pekla? No, tak to je pekný prúser. Gratulujem, kolega. Môžete si ho otvoriť.